Takže vítajte pri časti, ako si kreknúť kbot. Takže stiahneme si originál kbot verziu proste na www.kbotik.com. To sa vám stiahne, pustíte, spustiť kliknete, akcept, install, pokračujete, akcept, yestual. To sa vám nainštaluje, všetko je dole, ako vidíte, lebo je to počkáme si. Počkáme. Dobre. To sa vám pustí alebo nepustí. No a mne sa to v tomto prípade nepustí. Takže je to na hovno. A dovidenia.